Je ránko 11. dňa našej cesty hrdinou SMP, kde sme sa práve pobalili a vydávame sa na cestu. Dnes oveľa neskôr, je až 9:30, pretože ešte do pred chvíľky stále poprchalo a teraz už to konečne asi poslednú pol hodinu osychá. Čiže pomaly sa vydávame na cestu a snáď už nebude ani tráva až tak strašne mokrá, aby sme mali hneď v topánkach akvárium. No a teda teraz sa ideme zastaviť v KOB jednote, kde doplníme potraviny, možno nejaké náplasty na otlaky a potom začneme náš výšľap na Kráľovú holu. Problém je, že v Tatrách hlásia, že zas má pršať, o jednej vraj majú byť zase búrky, čiže neviem, či to reálne zvládneme ďalej ako na Andrejcovú. Ideálne by bolo dojsť aspoň na priehyby. Pôvodný plán bol vyraziť asi tak o 5. alebo 6. a dojsť až na Ramžu, lenže to je teraz už úplne nereálne. Takže buď Andrejcová alebo priehyby, no. Uvidíme, čo z toho to bude. Tak nejak za cesty sa rozhodneme. Škoda, že je tam zákaz vstupu. Je 9:42 a my sa nachádzame na Telgard Penzion, čo je 885 metrov nad morom. A pokračujeme cez Telgard námestie, čo má byť 10 minút. Ale podstatné je, že Kráľová hola má byť 3,5 hodiny. Bude ťažký deň. Je 9:59 a my sa nachádzame v Telgarde na námestí, čo je 890 metrov nad morom a na Kráľovú holu je to vraj 3 hodiny a 15 minút. 11:00 a my sme pred chvíľkou opustili Telgardský KOP a teraz už sa vydávame na cestu na Kráľovú holu. Ešte sme potom pred kopom raňajkovali a teraz už ideme teda na to. Už sa veľmi teším, ale vraj to má byť len 3 hodiny, tak uvidíme. Som zvedavý, bol by to len potešujúce, lebo už som celkom vyčerpaný, čiže nemyslím si, že nám to úplne tak vyjde. 11:26 a my sa nachádzame na Dolných Pasienkach, čo je 1046 metrov nad morom. Kráľová hola má byť 2 hodiny 40 a úspešne sme týmto pokorili asi prvých 180 metrov stúpania. 12:02 a my sme práve došli na Horné Pasienky, čo je 1236 metrov nad morom. Kráľová hola má byť 2 hodiny a 5 minút. Čiže sme sa priblížili o hodinu a pol skoro už. To je celkom fajné. Ale tu je zase pauzička. Opäť je to tu tak celkom hojne zarastené. V podstate väčšina vecí je mi nad hlavu. Vstúpanie na Kráľovú holu pokračuje. Postupne sa dostávame do výšky asi 1500 metrov nad morom. Pomaly končí tá húština. A už začínajú len také trávnaté oblasti za chvíľku. Za chvíľku má byť aj prameň, že si budem brať určite vodu. To sa dosť teším, ako sa príjemne ovlažím. A do Kráľovej holy by teda mal zostávať už len nejakých maximálne 400 metrov stúpania. Takže pomaly to odbíja. Práve začalo hrmieť. Tak ja neviem, čo z tohto bude. Pojde nami taký šedý oblak, ale však predpovede nie nikde nič, ani na radaroch. Tak dúfam, že z toho nič nebude, no ale práve hrmelo. Práve začínam naberať vodu z pramene Zubrovice. A potom pokračujeme hore. Sa teším, ako si vydám takú sviežu. 13:14, ja sa nachádzam na prameni Zubrovice, čo 1650 metrov nad morom. A na Kráľovú holu vraj ostáva už len 50 minút. Na Kráľovej holi to vyzerá dosť strašidelne. Sice zase zahmlil a celkom to vyzerá veľmi strašidelne, ale pred pár sekundami som hen tam zazrel vysielač. Už ani moc ďaleko. Sa máme zavý nárazovný jak blbý hmatr. A hej nám to vyzerá stále horšie a horšie. Fúja. Neviete si predstaviť, akú radosť, že ho takto pekne už vidím. A niekedy, čo sa deje len tam, a keď počujem tento bol ešte slabý a niektoré tie hromy. Ale výhľad je pekný takto.
mňa sa stále rozširuje. Sa mi zase kúti úplne zahmlený. Hlavne, že viem, že to bude. Nakoniec to zdravo vyzvládame na vystievač na Kráľovej Holi. Tak tento bezďak sa tu dokonca aj na drevko posadil, tu má všetko nachystané na najhoršie. Ako to vyzerá biedne, idem sa ja drevko zobrať a k nemu. 16:45 a práve dopršalo, rozjasnilo sa, takže budeme postupne našu klid, pokračujeme. Vyzerá to, že dnes skončíme na Andrejcovej. 16:46 sme na vrchole Kráľovej Hole. 2 hodiny 15 minút, čiže to vlastne dosť blízko. Nachádzame sa asi 2,5 km od Kráľovej Holy. V Tatrách je samá hmla. V podstate vidíme tak, aby som nepreháňal, tak 15 metrov pred sebou sa vidí, možno 20. Ale vôbec žiadne výhľady ani nič, ani slnko nepresvítá v podstate. Ostáva 7,5 km do Andrejcovej. My sa nachádzame na strednej hole, čo je 1876 metrov nad morom. Do Andrejcovej nám ostáva hodina 40. Hmla sa stále dá v podstate krájať, čiže na vrchol sa ani neoplatí ísť pozerať, lebo neuvidíme fakt nič. Ale ešte stále počuť to nejaké hrmenie, čiže ideme dole. Je 17:50 a my sa nachádzame na Orlovej, čo je 1840 metrov nad morom. Pokračujeme a Andrejcová má byť len hodinu 20. Takže už to vyzerá veľmi zdarne. Ale na Andrejcovej je teraz búrka, tak som zvedavý, čo z toho bude. Nám práve konečne vykúklo slniečko. A už pokračujeme so slnkom konečne. Pomaly sa to aj celkovo rozbíja tá hmla, tam môže vidieť aj nejaký výhľad. Aj toto je vidieť už kúsok ďalej. Je práve výhľady, dobré. Dobre, že si všimol. Na 17 a my sme práve došli na Bartkovú, čo je 1730 metrov nad morom a konečne máme aj krásny výhľad. Konečne sa nám riadne rozjasnilo. Už aj krásne vidieť vysoké Tatry, čiže už je to radosť ísť a snáď nás už žiadna búrka nestihne. No. Nám krásne svieti slniečko a do Andrejcovej ostáva už len 1,8 km. Konečne si môžeme užívať Tatry naplno. Je 19:11 a my práve prichádzame na Andrejcová útulňa, čo je 1420 metrov nad morom. A teraz už je to len pár desiatok metrov na útulňu, kde budeme spať. Čiže nakoniec sme to dnes predsa len zvládli bez búrky a všetkému sme sa úspešne vyhli na Kráľovej Holi. Takže dnešok, aj keď drobný neúspech, čo sa týka vzdialenosti, tak celkovo by som to označil ako úspešný deň. A tu už práve prichádzame na útulňu Andrejcová, dokonca s výhľadom na vysoké Tatry. Pekné miesto. Je 22:30 a my sme sa práve uložili spať. Spíme vlastne v stane pri útulni Andrejcová. A dnes to bol teda taký jednoduchý deň, nakoľko sme kráčali len z Telgartu na tú Andrejcovú, čo bolo nejakých 15-16 km. A tak niekedy treba aj oddychovať, bohužiaľ nám to nevyšlo na viac kvôli búrke, ale uvidíme, ako to pôjde zajtra. Ideálne by sme sa chceli dostať na Štefánikovú chatu pod Ďumbierom, ale tak uvidíme, čo sa aj tajšok prinese. Každopádne toto je teda koniec nášho 11. dňa našej cesty hrdinou SMP, a teda dobrú noc.